A Trenčín dolinečka, No. rovná rovinečka, po nej sa prechodí moja frajerečka. Po nej sa prechodí moja frajerečka. Pozri, aký pekný výhľad. Počkaj, ale požičiate? Nie. Prečo? Pretože aké má brzdy. No. Zrazu bola príležitosť dostať sa k bicyklom bezbolestne. Museli sme to využiť. Takto sa pozeraj do slnka. Tam? Chcem ešte jednu, prosím ťa. Ešte jednu. Poď už. Dobre. Díky, chalani. Trenčianske Teplice. On ti hovoril. Hýbaj. Hasiči odchádzajú zo svojej práce. Dom služieb. Ešte hore, čo? Turecké kúpele.